Jeden z nich vyhrá Superstar a jeden z vás vyhrá Superauto. Hlasujte počas priamych prenosov za svojho favorita SMS-kou v tvare Star medzera číslo súťažiaceho na číslo 87652 a jeden z vás môže získať najnovšiu generáciu vozidla Škoda Fabia. Viac informácií na superstar.markiza.sk. Superstar. Naživo už túto nedeľu o 20:25 na Vojo a na Markíze.